Dobrý deň, vážení dámy a páni. Vitajte pri vyhlásení súťaže so zlatníctvom mGold. Tentokrát sme súťažili o hodinky Tommy Hilfiger v hodnote 189 € a 3-krát darčekovú poukážku v hodnote 30 €. Poďme sa na to pozrieť. Prvou podmienkou tejto súťaže bolo označiť v komentári minimálne 2 priateľov. Túto podmienku splnilo z vás 382, takže z týchto 382 ľudí teraz vyberieme víťazov našej súťaže, ktorých preveríme, či splnili aj tú prvú podmienku, ktorou bolo stať sa fanúšikom našej facebookovej stránky. Tak, poďme na to. Víťazom 30-eurovej poukážky sa stáva Marcelka Machová. Tak, teraz si overíme, či pani Marcelka splnila svoju úlohu. A vidíme to tu. Pani Marcelka Machová, gratulujeme k víťazstve v našej súťaži. Vyhrávate 30-eurovú poukážku. Poďme ďalej, vyberieme ďalšieho víťaza tejto poukážky. Druhým víťazom 30-eurovej poukážky je pán Václav Vodička. Opäť ako v predošlom súťažiacom overíme, či pán Václav je fanúšikom našej stránky. Tak, musíme si to preveriť. Uvidíme, či pán Václav je našim fanúšikom. Tak, je to tak, pán Václav Vodička, gratulujeme. Vyhrávate 30-eurovú poukážku. Tak a vyberieme posledného víťaza 30-eurovej poukážky do zlatníctva mGold v Dubnici nad Váhom. Tak a víťazom je pani Mária Perluska-Gregorová. Opäť sa presvedčíme, či splnila pravidlá. Tak, chvíľku nám to asi potrvá. A uvidíme, či je pani Mária fanúšikom našej stránky. No. Neviem. Uvidíme. A je to tu, pani Mária Perluska-Gregorová je fanúšikom našej stránky a srdečne gratulujeme k víťazstvu v našej súťaži. Tak, a teraz vyberieme posledného víťaza a tentokrát to bude víťaz týchto krásnych značkových hodiniek Tommy Hilfiger v hodnote 189 €. Tentokrát sa jedná o pánsky model. Takže uvidíme, ktorý pán alebo ktorý manžel šťastný, prípadne výherkyne, bude výhercom týchto nádherných hodiniek. Tak, losujeme víťaza značkových hodiniek Tommy Hilfiger a gratulujeme pani Lucii Bodnárovej. Určite sa manžel, prípadne priateľ veľmi poteší. Už len byť fanúšikom našej stránky. Tak, je to tak. Pani Lucia Bodnárová je fanúšik našej stránky. Srdečne gratulujeme. To bola naša súťaž so zlatníctvom mGold. Všetkým zapojeným veľmi pekne ďakujeme a tešíme sa na ďalšie súťaže spolu s vami. Prajeme pekný deň.